My chceme práve, aby na reforme sa podielali viacej trošku tí bohatší oproti tým chudobným. Súčasný vládny návrh práve, by som povedal, zvýhodňuje vyššie príjmové skupiny na úkor tých nižších a toto je pre nás nepriateľné, zadlžuje verejné financie a my takýmto spôsobom nemôžeme podporiť túto reformu. Prináša ešte väčšiu devastáciu verejných financií a to predovšetkým v tej oblasti, ktorú by sme z takého širšieho hľadiska mohli nazvať sociálnu. Pokiaľ je táto reforma jednostranne zamierená len na určité cieľové skupiny a vynecháva tú časť obyvateľstva s extrémne vysokými príjmami z daňovo-odvodovej reformy, to znamená zo zvýšej solidarity týchto vysokopríjmových skupín, tak potom samozrejme, že nenájde celospoločenský konsenzus. Presúvať celú zodpovednosť za sociálne a zdravotné zabezpečenie výlučne, treba povedať, na plecia občanov, zamestnancov, ale aj na ich peňaženky, čo je podstatné. Pri hrubom príjme 4 000 eur čistý príjem zamestnanca, manažéra na Slovensku dosiahne 3 018 eur. Identický príjem 4 000 eur v Rakúsku dosahuje čistý príjem 2371 eur. Na jednom manažérovi s platom 4 000 eur verejné financie získajú menej o skoro 700 eur. Pre zamestnancov to bude znamenať, že dôjde k brutálnemu zvýšeniu daní, následne k okresaniu ich dôchodkov a aj zdravotnej starostlivosti. Privatizace sociálních systémů spočívá v tom, že se v podstatě stát záměrně ustoupí z trhu. Jestliže totiž budete dostatečně saturováni v nemoci, ve stáří, nevím v jakých sociálních případech, z veřejné služby, tak nemá pro vás cenu, a v České republice se to taky prokázalo, se připojišťovat soukromně. Jestliže ovšem stát ustoupí a řekne, ježišmarja, nemáme na důchody, nemáme na zdravotnictví, to nás prostě nezabezpečí. Tím se otvírá ohromný trh soukromému pojištění. A když se k tomu šikovně pomůže, to znamená tím, protože ty systémy nebyly přece vytvářeny původně jako deficitní, ale najednou se jako deficitní musí ukázat. Tak když se k tomu šikovně pomůže, no výsledek je jaký? Výsledek je takový, že se prostě vytvoří ohromný trh soukromého pojištění. Je tu hrozba, že dôjde aj k zníženiu dynamiky rastu miest. A ďalšia vec, ktorú chcem povedať, to je, dôjde, a to už tu tiež bolo povedané, k zvýhodneniu vyšších príjmových skupín na úkor vlastne tých nízkych skupín. Tým ľuďom, ktorí dnes majú vyše 3 000, pridáme takmer 250 000 eur a tým ľuďom, ktorí majú 400, pridáme 4600 eur. To je obrovský nepomer. Keď si zoberieme súčasný systém, tak hrubá mzda 365 eur, tak vidíme, že zaplatíme z tejto hrubej mzdy daň 2,40 eur. Keď to pretransformujeme na superhrubú mzdu, to je 490,56 eur, ale daň už zaplatíme 39,1 eur, čiže je tam rozdiel 36,75 eur, čiže tu dochádza k 15-násobnému zvýšeniu alebo daňovému zaťaženiu.